Čaute priatelia, ja vítam vás pri sledovaní kanálu Changed Zmenený. Dnes sa ťa chcem opýtať, či chceš byť Bohom veľmi použitý. Čím viac sa zjavuje Božia sláva, tým väčšou skúškou človek musí prejsť. Keď sa pozrieme na život Gideona, vidíme, ako ide Gideon bojovať proti nepriateľovi. Gideon má okolo 32 tisíc mužov a nepriateľ má cez 100 tisíc. 130 tisíc alebo takéto niečo, obrovské číslo, obrovský nepomer. Ale Boh Gideonovi povie, vieš čo, ja nezjavím svoju moc, ja nezjavím svoju slávu, pretože toto je príliš jednoduché a ľudia si budú myslieť, že ty si to dokázal. Možno si ľudia budú myslieť, že ty si to zvládol, že ty si ten šikovný, že ty si talentovaný muzikant, možno nejaký umelec, že si talentovaný rečník, že si možno talentovaný ja neviem čo. A Boh ti chce povedať, že tvoj dar a tvoje obdarovanie pre neho nie je dôvodom na to, aby mohol zjaviť svoju slávu ale je to tvoja poslušnosť voči nemu. Boh povie Gideonovi, Gideon je vás príliš veľa a na to, aby som ja zjavil seba, potrebujem zredukovať tento počet, aby nepovedali, že vlastnou silou sme to dokázali. Boh zredukuje tento počet z 32 tisíc, najprv povie, kto sa bojí, nech ide preč, odíde 20 tisíc, ostane mu nejakých 12 tisíc a potom ich zoberie k vode a tam prejdú skúškou a ostane 300 mužov. Gideon má 300 mužov a oproti ním cez údolie tábory 130 tisícové armáda. Neviem, či, čo ty, ale ja by som mal obrovský strach. A chcem ti povedať, že Gideona obdivujem v tom, ako mal poslušnosť voči Bohu. Že on má 300 mužov a ide bojovať proti takej nenormálnej presile, pretože verí, že Boh je s ním a Boh zvíťazí. Boh vidí, že Gideonovo srdce je poslušné a chcem ti povedať, že aj keď zápasíš s nejakou neistotou a strachom, keď nasleduješ Boha, keď si mu poslušný, je to normálne. Gideon mal tiež ťažký čas a Boh ho zobudí v noci a povie mu Gideon, choď do tábora a počuj nejaké slova. A on ide a počuje sen, ktorý si hovoria títo vojaci a pochopí a dostane to potvrdenie od Boha, že naozaj my zvýťazíme a už ide. Keď budeš verný Bohu, keď ty budeš odhodlaný a rozhodnutý posluchnúť Boha a ísť kdekoľvek ťa zavolá a urobiť čokoľvek ti On povie, ja ti chcem povedať, že aj keby tvoje srdce išlo vyskočiť z tvojej hrude, Boh ťa upokojí, Boh ti pomôže a Boh zjaví svoju slávu obrovitánským, neuveriteľným spôsobom. Gideon porazí nepriateľa, 300 mužov porazí 130 tisíc mužov a Boh zjaví svoju veľkú slávu, pretože Gideon bol poslušný a aj napriek ľudskej logike išiel a robil to, čo Boh povedal. Tak ja ťa pozbudzujem, aby si bol ty ženou a mužom viery, ktorí posluchnú Boha do čohokoľvek ťa Boh povolá. Nech je zjavená Božia sláva na tvojom živote. Maj sa krásne. Čauko.